Teplé sú. Dobrota. Máš to? No. Takže tréning je za nami. Ja sa ešte doladzujem z choroby, ale bracho je fit, takže aspoň takto po tréningu nejaké zhrnutie. Noha ale dneska celé, aj predné, aj zadné. Nervová sústava odpálená dobre. A tak, ide sa ešte pracovať 11 týždňov do Dominikovej súťaže. Budeme sa snažiť to nejako takto dokumentovať, aby mal chalanisko nejakú pamiatku a tak uvidíme, čo z toho bude. Každopádne zajtra ide na kontrolu za trénerom, takže budem musieť pasnúť tréning sám, takže uvidíme, čo tam vymyslím. Perfektne sa človeku rozpráva, keď má prekrvené stehná a nevie sa sústrediť ani na šoferovanie. Nie to ešte hovoriť niečo do videa, ale však to poznáte. Všetci, čo trénujete, to poznáte. Je to proste v pytli. Ja v príprave nie som, ale v podstate je to nejaká moja príprava pred prípravou, prípravná príprava, predprípravná príprava. Nejaký taký comeback, bolo také všelijaké obdobie. Moc som toho nepocvičil, moc som toho nepojedol, moc som toho nepospal. Každopádne budeme sa snažiť z toho niečo urobiť. Momentálne tam máme nejakých 77 kg. Čož nie je úplne zlé, ale nie je to vôbec dobre. What's that, brother? Čiže viem, že to môže byť aj trošinku lepšie. A nie som úplne spokojný s tým, ako to vyzerá. Za posledného rok a pol som vyzeral už aj lepšie. Cieľ na najbližší mesiac by sme si mohli dať nejakých 82 kg. Uvidíme, čo z toho bude. Posnažiť sa, aby to vyzeralo čo najlepšie. Ide nám leto. Verím, že všetci chcú vyzerať dobre a ja som není výnimkou, keďže som pán tréner a musím ísť príkladom svojim klientom a zverencom a priateľom a rodine a známym a tak. A okolo idúcim a deťom a mladistvým. Takže tak. Čiže nie je čas strácať čas. Uvidíme, že čo sa z toho dá vystrúhať a tak. Takže budem veľmi rád, keď budete sledovať, budem veľmi rád, ak vás to bude baviť nejako a ak vás to podporí, alebo sa naučíte niečo nové, dávam to nejakú novú motiváciu alebo nejaký nový impuls, budem len a len rád. Ak budete mať hociaké otázky, neváhajte napísať, zavolať nie, napísať. Ďakujem pekne.